našom Dunaji, čo sme boli predtým. Druhý deň som už v podstate nič nenatáčal, lebo ryba nám neprišla. Cez deň nám prišiel jeden menší sumček a potom nám prišlo podvečer jeden záber, to nás trhlo celú rybu a to môžem povedať, že bola celkom fakt dobre zahačikovaná. Takže nebolo čo natáčať, takže ani ten záver som už nenatočil. Malo pršať, rýchlo sme balili, aby sme v suchu prišli domov. Ale máme tu ďalšiu sobotu, ideme zase na Slovenskú rieku. Uvidíme, jak sa nám zadarí, ideme len na jednu noc, ideme zo soboty na nedeľu, v noci nám má zase pršať, voľako možno do rána, aj keď je pravda, že to počasie sa v poslednom období kadejako točí a môže sa nám to otočiť aj tentokrát a môže byť fakt pekný večer, tak uvidíme, ako bude. Skrz vlhkosti, ktorá bola za posledný týždeň, jak pršalo, som si všimol, že aj komáre začali pribúdať, dúfam, že tých komárov toľko mať nebudeme, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Takže hlásime sa zase od vody. Máme nejakú hodinku a pol cesty pred sebou, nabalení sme, takže už len k vode nájsť aké miesto jedno vytipované mám a snáď bude voľné tentokrát. Je to väčšia rieka, takže uvidíme. Tak ešte sme aj nedorazili a už nám začína poprchať trochu, ale fakt len troška, tak uvidíme. Oblaky až tak nemáme hore, aj keď niečo tmavé tu je, tak uvidíme. Skôr mračno sme už prešli, čo máme na ľavej strane, ale uvidíme. Cesty sme zistili, že ten flek, kde sme chceli ísť, čo je tiež len taký bočný skovaný flek, bol obsadený, kde je také akože zaujímavé miesto, taký relief dna. No a tak sme zistili, že musíme cestovať ďalšiu hodinu a pol na naše obľúbené miesto, lebo už tu není moc času na to, aby sme vyhľadávali nejaké fleky iné. Keďže hľadáme tak, aby bol aj prístupný breh k vode. Keďže máme so sebou aj mladú slečnu, aby náhodou nám tam nedzvykla do vody, nepadla, takže hodinu a pol na, však to povedať môžem, na malý Dunaj, takže zase ideme valiť pomaličky. Takže 3 hodiny vozenia za jednu noc rybačky.
cez v podstate podvodiak, klasika, dole na dne kameň, plus trhačka hore nad tým, plus na ďalší breh zase napevno cez karabínu a potom to zase ide na breh ku mne, len aby som predišiel tomu, aby mi nebehol náhodou túto do stromu, ktorý je hneď pod tým, čo sa mi už nedávno stalo. To ide o to, že mám troška dosť nízko tú šnúru, tak idem spraviť to, že si ho označím krepovým papierom, aby sa tu do náhodou neobesil. Vyzerá, že to začalo troška prúdiť teraz, čo predtým neprúdilo. Opa. Dobre. No, si ideme spraviť večeru. Ideme si do takých vlastne dvoch alobalov také dva balíky spraviť. Nabalíme si tam v podstate zemiaky a také špíze, len dá sa povedať, že tie špíze budú vysypané, takže zemiaky, cibula, klobasa, slanina, nejaké korenie, špekačku tam ešte nakrájam, nech to je také bohatšie. Zakoreníme a dáme to do pahreby, do tej, čo vlastne mám v grille teraz spravenú na, čo tam špekačky si opekáme zatiaľ, než sa toto spraví, toto hlavné, takže idem krájať, mám čo ešte robiť. Čo, ideš tatina natáčať? Natáčať. No, tak, super. Aj maminka tam je, tak. Dobre, vidíme sa o chvíľočku, než nás Adelka ponatáčala naše varenie. Vypni, Adelka. Aj motil natáča. Akurát už máme tmu, blíži sa k nám búrka, nechcem svietiť, možno len takýmto svetlom. V diaľke počuť ohňostroj už asi 10 minút. Neviem, či je počuť. Jak na nejakom bojsku. Blíži sa k nám búrka, takže by nás mala chytiť len okrajovo, tak uvidíme, ako bude. Zatiaľ sme bez zaberu je nejakých 10 hodín. Zatiaľ žiadna aktivita, takže uvidíme, hlasíme sa. Dúfam, že tento ohňostroj nám, čo stále v diaľke búcha, nič nepokazí. Takže uvidíme, už nám trošku začalo aj poprchať, tak snad to nebude nič hrozné. Hlasíme sa, keby bola čo. Už tu máme tú búrku, čo sme spomínali. Fúka silný vietor, blízka sa, prší. To bol dobrý. Uvidíme, jak to bude. Dúfam, že teraz nezabere.
Ročina. Tak máme ráno pobalené nejaké veci. V podstate skoro všetky. Idem, akorát len sťahujem už udice. Bolo to bez záberu do rána, takže možno na budúce, no dneska sme nemali šťastie, tak snad na budúce ho mať budeme. Ach, tá krásna čistota z našich čističiek, pravda? Všetko samé. Toaleťačiky krásne, namotané. Je to nádhera.